Čaute ľudia, dneska sme o videjka, som na bicykli svojom, tu na takto vyzerá pekne a idem ku môjmu kamošovi s kamošom mojim, no a inak dajte mi like, odber, nezabudnite dať zvonček, aby vám žiadne nové video neuniklo a ja idem, kamo, takže kurník mám 5%. Kamo, ale stoj! To je vzadu ten malý rýchlo vlak. Kamo, mám tu hejtera. Mám tu jedného hejtera, ktorý ma vždycky hejtuje. Vtáček! No, vtáčik! No a ideme. Tu bočím. Ideme dole kopcom! Like a movie. Pekné pole, slnečko. Like a movie. No, a niečo môžem zase natočiť. Kamo, počúvajte. Ja som si našiel na YouTube youtuberov. Keď poznáte Bouchala, Pokeca, Prospyho, tak sú na YouTube. Viete to ľahko nájsť. Tak zatiaľ, juice!